Pozri, Janko, tak to stačí? Janko, pozri, Janko, alebo viac? Čaute, tu je Timo a dnes ideme si zahrať jednu strieľačku hru. Ospravedlňujem sa, že Bedstore som si vymazal, nechcel som druhú časť, ale ideme novú hru si zahrať a napísal mi do komentárov, volal sa, jak sa volal Janko? Neviem, to je jedno. Neviem, jak sa volal. Neviem. Nevieš? To je jedno. No, nechcem si to pozerať. Tak, napísal mi na Bedstore, že má sa volať Emil Debil. Dobre, díky kamo, ale mám pre teba teraz jedno prekvapenie aj pre divákov. Ideme si zahrať hru, poďme na to. Štart. Počkaj, som zabudol. Ja, to je mapka, nie? No. Dáme si toto prvé. A každý, ja prvý. No. Počkáme si Či? Áno, počkáme. Kokos, keď to mi bude to sekať. Mi to nesekať. Prečo nemôžem hrať? Nemôžem to sekať? Mám volanie? Aké mám si dať, Timo? Meno. Napíš mi. A pozdrav divákov. Čaute. Som zabudol to povedať a... To si napísal Timo Gamer. Áno, Timo Gamer, no. Je mi to dal. Je ma vidieť. Či není? Čaute. To inú kameru som dal, vieš, takúto. Čaute. Čaute. A tu je Janko. Čakajte. Takto. Pozdrav ešte raz. Pozdraví. Čaute. Okay. No, tu som ja. Ako môžete vidieť. Čakajte, vidíte ma? Hádam, hej. Ale ja nechápem ľudia. Prečo nemôžeme hrať? Neviem. Čo? A není ma vidieť, zmizlo to. Nevadí. A prečo nehráme, Janko? Pozri. Jeden. To niekto bola, počkajte. Prosím. A ešte u babky. No. Asi o 4:00. Aha, už viem. Čo? Tu je mapka. Ako dáme? Tuto dáme. Co on ti dajú? Čo, ideš už? Ne, za chvíľu. Na to čo ešte? A buď tu ešte. No, ideme hrať asi. Čakaj toto. No, hráme. Takže hráme. Haló? Som policajt. Čo za drie? Počkaj. Tak, to je jump. To je čo? Čo je toto? Ja beriem, je toto. Čo? Tu. Zbraň. Nemôžem? Tak. Je tuto? Nemôžem. Zabijem si pre istotu. Zabudám. Tu by mala byť niekde láva. Keď to tak myslím, tak to bolo na obrázku. Nikoho to nevidím zatiaľ.
Hop, hop, hop. Čo? No. Idem to... No. Tak. Niečo tu není. Niečo tu není. Sakra. Kulomet! Kulomet, kulomet. Neviem po anglicky toto, čo znamená. Napíšte mi do komentárov, čo to znamená. No vidieť. Dobre. Sakra. Prečo toto nemôže? Vyzlomí meno. Sakra, nevadí. Ja to serem. Nemôžem správne. Alebo nikto tu není. Ľudia, nehovorte, že nie. Ale počujem niekoho. Či? To sa mi zdá. Ja neviem teraz, ľudia, som to... Čakajte. Nikoho nepočujem. To je jak Minecraftové. A? Ja to som bol ja omylom. Nemôžem. Čo? Aha, takto sa to dáva. Kuku. Jaže. Dáme tam granátko. To spí. Tač. Dám si sem granát. Už nemôžem. Sakra. Ido. Matové prasko. Hop, hop. Chceme sa tiež všetko v poriadku. Čo je toto cvičenie? Ježiš, nie, to nebola lava. Ja gumek zoberieme. To sypíš. Janko, poď sem. Buď tu ešte. No. A stane sa niečo? Už nemám. Aha, hovoril som, zomreme. Nehovor to, myslím to. Píš. Oh, shit. Náboje pre istotu. Čo sa deje? Čo sa deje? Parkour! To nie je parkour, ale dobre. Hop. Počuli ste to? Gulomet niekto chytil, takže gulomet je tam, ideme za ním. Dúfam, že dobre. Alebo za ním? Neviem. Tu je gulomet! Fuck. Sa bojím. Prečo ma to... Kurva. Jo, na to neviem, dobrý. Gulomet! Prečo nemôžem ísť? Tak. No. Op. Oba. Jaže... Čauko. Tu nekam až. Není? Pomoc. Čo robíš? Sviniar. Či? On je dobrý, nie? Ja neviem teraz ľudia, som z toho... Kamo, alebo... Ja neviem. Čo je? Ty ma chceš zabiť? Čo je? Čo robí? Skúšam ma ani zabiť. Kamo, na čo treš?
nástroje, tu kam sa niekto zabije. Videl som tam niekoho. Naozaj. Čo? Prečo? Hrozne počasie. Naozaj. Išlo to odtiaľ. Či to je dobré. Čau, komu. Prečo tu strieľaš na mňa? Manga, jak te... Jaký rýchly. Jak sused, ahoj sused. Zlakli ste sa. Čo? Dobre. Čo som vám chcel povedať? Napíšte mi do komentárov, že... No kde je ten debilko? Kde je? Ľudia. Ja neviem, kde je. Čo? Čo? Kde si? Kamo? Kamoško? Čo sexo? Dobre, no. Robím. Kde si? Lebo neviem, nejaký kamo. Neviem. Hoci aký len nejaký dobrý. Poď som mu povedať čas za stream, čo sa nedalo, ja viem. Teď bude 12, tak on. Kde je? No kde si? Teraz teba fotka. Kde si, kamo? OK ľudia, nenašli sme nikoho. Ak sa vám ľúbilo video, dajte like. Ak nie, tak dislike. A keď dáte dislike, budem naštvaný. Čaute. Čo sa deje?